Lokalita je faktor, ktorý sa najviac cení pri predaji aj prenajme nehnuteľností. Či už hľadáte investičný byt alebo víkendové sídlo v Piešťanoch, stavím sa, že chcete, aby bol blízko parku a blízko centra mesta. Obyvatelia tohto domu oceňujú bezproblémové parkovanie na vlastnom uzamykateľnom pozemku a tí, čo majú otočenú terasu na severozápad, ako tento byt, si nevedia vynachváliť jeho príjemnú klímu a kľudný spánok aj v tých najväčších letných horúčavách. Tento dvojizbový byt s výmerou 54 m2 v bytovom dome na ulici Pod Párovcami okrem vynikajúcej lokality ponúka aj 10-metrovú terasu s očarujúcim výhľadom. Do bytu na druhom poschodí sa dostanete výťahom aj schodiskom. K bytu prislúcha murovaná pivnica na prízemí. Spálňa poskytuje dostatok priestoru pre vstavanú skriňu aj toaletný stolík. Priestranná kúpeľňa s vaňou ponúka miesto na pračku aj sušičku, toaleta je samostatne. Kuchynský kút je spojený s presvetlenou obývačkou a východom na terasu. Prevádzkové náklady budete mať pod kontrolou vďaka vlastnému plynovému kotlu na kúrenie a ohrev vody. Ak vás tento byt zaujal svojou dobrou dispozíciou, úžasnými výhľadmi alebo výbornou lokalitou v rámci Piešťan a chceli by ste sa o jeho prednostiach presvedčiť naživo, zavolajte mi a dohodnite si obliadku.